Univerzitu navštívil bývalý minister vnútra a spravodlivosti. Do Košíc zas zavítal svetoznámy hudobník a dirigent Jordi Savall. Zisťovali sme pre vás, čo všetko treba splniť pred odchodom na Erasmus. Víkend pred Veľkou nocou sa začal filmový festival Jakubiskove dni. Nezabudneme ani na nového pápeža a nevynecháme ani kalendár očakávaných udalostí. Opäť po mesiaci vás vítam pri prehľade udalostí, ktoré hýbali nielen univerzitou, ale aj mestom a svetom. Študenti UPEŠ si koncom februára mohli podebatovať s poslancom Národnej rady Danielom Lipšicom. Témou bol boj proti korupcii. Katedra politológie UPEŠ a občianske združenie Respublika organizovali 27. februára v historickej aule rektorátu na Šrobárovej ulici prednášku na tému Boj proti korupcii. Prednášal poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Daniel Lipšic a s ním vystúpil aj člen jeho ekonomického tímu Robert Žitňanský. Počas prednášky Lipšic ozrejmil základné typy korupcie a v závere odpovedal na otázky zúčastnených. Podľa slov organizátorov akcia dopadla výborne a v budúcnosti sú naplánované ďalšie prednášky. Dnes to hodnotím veľmi úspešne, pretože bolo aj pomerne ako dosť veľa študentov. Zároveň prišli aj študenti z gymnázia a bolo vidieť, že prišla aj povedzme stredná a staršia generácia. Zjavne to boli ľudia, ktorí sa tak trošku politikou zaoberajú, tou občianskou participáciou a tak trošku ich to oslovilo. Preto ak vás zaujíma politický život, určite sledujte stránku katedry politológie, aby ste nič nepremeškali. V rámci projektu Európskeho hlavného mesta kultúry privítajú Košice v tomto roku mnoho významných umelcov. Jedným z nich bol aj rodák z Kojšova a najúspešnejší slovenský režisér Juraj Jakubisko. V Košiciach sa do konca marca koná filmový festival Jakubiskove dni. V rámci neho sa Juraj Jakubisko predstaví aj ako výtvarník s 30 dielami. Predajná výstava obsahuje cyklus serigrafií, autorské filmové plagáty a olejomaľby. Sú medzi nimi aj obrazy za 700 000 korún českých. Pri otváraní festivalu nechýbali ani predstavitelia mesta, primátor Richard Raši, starosta Starého mesta, Ľubomír Grega, ale aj umelecký riaditeľ projektu Košice 2013, Vladimír Beskyd. Po otvorení sme sa presunuli na tlačovú konferenciu, kde vládla humorná a uvoľnená atmosféra. Škoda, že tu nie je pán primátor, pretože by som ho požiadal o nejakú miestnosť, aby som si mohol otvoriť kvetinárstvo. Dostávam teraz toľko kvetín, že neviem, čo s nimi. No, ale inak... Juraj Jakubisko tiež prezradil detaily o pripravovanom filme Slovanská Odysea. Slovanská epopej, ktorá sa nazýva teraz Slovanská Odysea. Je to taká cesta od pramienkov. A ja by som to veľmi rád robil i kvôli tomu, že viete, že trošku moji tedy kolegovia českí a tak ďalej a vôbec Češi milujú históriu. A oni si ju vedia prisvojiť. Počítame, že už zimu by sme mali začať, to neviem, či túto, alebo až v januári, pretože vidíte, tá zima chodí pozdejšie vždycky. Okrem tohto filmu má ale režisér pripravený aj ďalší projekt. Toto napríklad ja mám napísaný scénar, ktorý by som chcel rád urobiť ešte, ktorý sa volá Tretie pohlavie. Ten názov je tajomný, pretože pohlavie existujú dva. Homosexualita to nie je pohlavie, to je sexuálna orientácia. A ja by som veľmi rád urobil proste film o reinkarnácii. O tom, že nie prvýkrát sme na svete a nie naposledy. Že tá energia sa nestráca. Z toho sa dá urobiť krásny, dojemný, aj veselý, aj smiešný film. Tak veselý a smiešný a tak smutný, ako všetko, čo je v živote. Redaktorom UniTV sa naviac podarilo majstra odchytiť po tlačovej konferencii. Pozdravujem UniTV a všetkých vašich zriteľov, poslucháčov, všetkých vašich ctiteľov a vás. Udalosťou minimálne uplynulého mesiaca bola voľba nového pápeža. Zbor kardinálov na najkratšom konkláve v histórii zvolil za nového pontifika argentínskeho arcibiskupa z Buenos Aires, Jorgeho Maria Bergolia. 266. pápež v histórii si vôbec ako prvý vybral meno František. Jediný jezuita spomedzi účastníkov konkláve tak dal najavo, akým smerom chce viesť katolícku cirkev.
Pápežské meno si totiž vybral podľa svätého Františka z Asízy, ktorý si dobrovoľne zvolil život v chudobe. Bergoglio ako duchovný z Latinskej Ameriky je tiež symbolom boja proti chudobe a za chudobných. Známy bol aj jeho konflikt s argentínskou prezidentkou Cristínou Fernándezovou. Vtedajší arcibiskup z Buenos Aires rázne bojoval proti manželstvám homosexuálov, čo hlava krajiny pripodobnila k stredoveku a inkvizícii. Argentína vôbec ako prvá krajina Južnej Ameriky napokon zväzky legalizovala. Výsledok konkláve bol pre verejnosť prekvapením, keďže médiá radili medzi hlavných kandidátov napríklad Taliana Angela Scolu či Kanaďana Marka Ouelleta. Pravdou však je, že Bergoglio bol jedným z horúcich kandidátov ešte poslednej voľby, z ktorej vzišiel pred 8 rokmi úspešne Jozef Ratzinger. Študenti všetkých fakult môžu počas svojho štúdia využiť medzinárodný program Erasmus. My sme pre vás zisťovali, čo všetko je potrebné pred odchodom splniť. Všetky záležitosti spojené s programom Erasmus má na starosti referát zahraničných vzťahov rektorátu UPE-Š. Nás zaujímalo, čo všetko je potrebné splniť pred odchodom na mobilitu. No ja mám zozbierané informácie od študentov, tie také, ktoré sa týkajú ich miesta, bydliska, narodenia a tak ďalej, ktoré vlastne teraz pošlem na zahraničné oddelenie. A zahraničné oddelenie vlastne bude potom takisto kontaktovať všetkých študentov, ktorí sú vybraní na Erasmovské mobility. Tí si budú musieť pripraviť motivačný list, životopis v angličtine a prihlášku na vybranú univerzitu. Tieto doklady sú k dispozícii vlastne na stránke zahraničného oddelenia našej univerzity, tam si vlastne môžu študenti nájsť. Študenti mali tohto roku na výber z viacerých univerzít. Na katedre slovakistiky si mohli vyberať z 3. Masmediálni študenti vlastne mali možnosť do Prahy, na Metropolitnú univerzitu v Prahe. A potom ešte stále je v riešení Norsko. Univerzita v Agderi, tam je katedra Nordic Studies and Media, ale toto je ešte stále vlastne v štádiu riešenia. No a naši študenti ďalší, študenti učiteľstva sa mohli hlásiť na Inštitút slavistiky v Kolíne, Univerzita v Kolíne, potom na Inštitút slavistiky v Záhrebe a takisto vlastne na Karlovú univerzitu na Inštitút bohemistických štúdií a slavistiky. Pred Veľkou nocou zaznelo v dome svätej Alžbety slávne oratórium Jozefa Haydna 7 posledných slov nášho spasiteľa na kríži. Uviedol ho svetoznámy hudobník a dirigent Jordi Savall. Veľkolepé oratórium skomponoval svetoznámy skladateľ na objednávku španielskej katedrály v meste Cádiz. V rámci projektu Perly gotickej cesty sa Jordi Savall predstavil spolu so svojím súborom Le Concert de Nation, ktorý sa špecializuje na interpretáciu starej hudby. Skutočne vieš, čo si vykonal? Dnešný prehľad je takmer na konci, ostáva nám už len kalendár najbližších udalostí. Ja sa s vami lúčim a prajem veselú Veľkú noc, nepokazené žalúdky a dám vám veľa vody.